Je to súťažiaci s číslom 66, kategória B. No a 1 rok sa venuje železným hasičom. So 67 poprosíme Dominiku Žiakovu, aby sa pripravila do prípravného pásma. So 68 príde Jan Rendek, so 69 Nikola Orgoňová, so 70 príde Michal Kubalák a 71 Peter Tuzik. Poprosíme niečo o sponzoroch. Sponzori tejto súťaže teda sú Haspotex TT, Obec Špačince, Mesto Trnava, Patrik Fabo, Jessica Balážová, Jakob Rajhotnoha, Ateliér kávy, Pekáreň KPK, iProbio, Slavomír a Veronika Kornietovci, Kolás a Miroslav Kolenič. Obrovská vďaka samozrejme patrí nielen tým, ktorí prispeli či už materiálne, alebo finančne, ale hlavne aj tým, ktorí podali pomocnú ruku, to znamená každý jeden, kto rozkladal či už nejaké lavičky, alebo pomáhal naťahovať pásku, alebo ešte len pomôže upratať. Klobúk dolu pred každým, kto na úkor svojho voľného času ide a pomôže pri krásnej akcii. Súťažiaci číslo 66, Michal Siman, občianske združenie Hasič, kategória B, 1 rok sa venuje týmto súťažiam železný hasič. Nikdy nie je neskoro začať. Veľmi pekne zvládnuté pneumatiky. Poď si oddychnúť na tú karabínku, je to naozaj krátky oddych, ale môžeš tam trošku načerpať sily, rozdýchať sa. A ideme na tie kanistre. Súťažiaci číslo 66 na dráhe Michal Siman, občianske združenie Hasič, kategória B. Veľmi krásne. Tu myslím, že veľmi pomohla aj výška a dlhé nohy na to, aby krásne zvládol túto prekážku 2-metrovú. Je to naozaj veľmi krásny čas. Ešte stále sme pod 2,5 minúty, tak dávaj, bojuj. A v tejto chvíli kladivo odložené, už čakáme len na ten posledný stisk tlačítka. 2 minúty 40 sekúnd a 32 stotín. 2 minúty 40 sekúnd 32 stotín, to je výsledný čas pre súťažiaceho číslo 66. Je ním Michal Siman, občianske združenie Hasič.